Veľmi som sa potešil tomuto stretnutiu, tomuto bilaterálnemu rokovaniu a prehodnotili sme a prediskutovali sme predovšetkým Dunajskú stratégiu, osobitne oblasť 7. oblasť, ktorá sa týka budovania a formovania Dunajskej stratégie vedomostnej spoločnosti, za ktorú spolu zodpovedáme spolu so Srbskou republikou. V konkrétnom prípade hlavní gestori sú Univerzita v Novom Sade a Slovenská akadémia vied. Prislúbil som ďaleko väčšiu a výraznejšiu pomoc v tejto oblasti, ktorá tu za pol roka neexistovala, aby sme zaktivizovali naše spoločné projekty medzinárodné, naštartovali Dunajskú stratégiu v tejto oblasti, nielen už konferenciami a meetingami, ale konkrétnymi projektmi. A samozrejme s cieľom vytvoriť spoločný fond pre výskum a inovácie v tomto regióne, na ktorom by sa podielali jednotlivé štáty, ktoré sa zúčastňujú tohto významného projektu pre strednú a juhovýchodnú Európu. Hovorili sme samozrejme aj o iných oblastiach plnenia operačného programu Výskum a vývoj, o zásadných zmenách v tejto oblasti za 2-3 mesiace a naštartovaní veľkých projektov v tomto Dunajskom regióne, najmä budovaním veľkých technologických parkov v Bratislave v meste vedy a v Trnave a v Nitre, ktoré sa viažú práve pre tento región. Podstatné veci, ktoré sa z pohľadu Európskej komisie iste povie jeho excelencia pán komisár. Ja som z rokovaní veľmi spokojný, ale samozrejme mám tu záväzky, ktoré budem musieť realizovať za vládu Slovenskej republiky, za rezort. A tieto záväzky som aj prislúbil veľmi výrazne, najmä v druhom polroku tohto roku plniť, pretože pol roka sme stáli a prešlapovali na jednom mieste, na jednom bode. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, poprosím pána eurokomisára úvodné slovo. Excellency, ladies and gentlemen, thank you for the warm welcome in Bratislava. It's, may I say, a bilateral meeting, but it's embedded in a Danube trip I'm just doing from yesterday to Sunday to 7 member states of the Danube strategy in order to see and to push and to promote the implementation of the Danube strategy. Excelencia, dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za vrúcne prijatie na Slovensku, ktoré začalo bilaterálnym rozhovorom, ale je to v rámci mojej dunajskej cesty, ktorú som naštartoval včera a budem pokračovať do ďalších, dokopy 7 krajín v rámci našej dunajskej stratégie s cieľom podporiť realizáciu tejto spolu dohodnutej dunajskej stratégie. Seems to be necessary because just more or less exactly a year ago the strategy with an action plan was adopted by the heads of states, and during the last year we had a lot of activities. Slovakia is chairing 2 priority areas. One is knowledge society and the other one is water quality. Zdá sa, že je to veľmi nutné, pretože asi pred rokom sme začali s touto aktivitou, vytvorili sme akčný plán, na ktorom sa dohodli hlavy jednotlivých zúčastnených štátov. Slovensko riadi aktivitu v 2 oblastiach, je to znalostná spoločnosť a kvalita vôd. Finally, we discussed and not only discussed but agreed about the establishment of a Danube Innovation Fund, which should be
similar to the already existing bonus program in the Baltic Sea region, a multilateral research program, but dedicated for research work in the Danube area. A takisto sme prediskutovali a dohodli sa na vytvorení Dunajského inovačného fondu, ktorý by mal byť podobný ako bonusový program v rámci pobaltského regiónu a vlastne istý taký multilaterálny výskumný program v rámci teda Dunajského regiónu. And the aim is to start with this program at the same time when the new multi-annual financial framework will start, beginning 2014. And the idea is to put together already existing national sources, but hopefully we can find additional new ones. And there is already an indication that the research area of the European Union can and will co-finance this Danube Innovation Fund, and I hope that at the beginning we will have a funding of at least 5 to 7 million euros, which could be a significant amount at the beginning and should definitely contribute to what I have said at the beginning, to fight, hopefully sustainable and successfully, against brain drain. A cieľom je vlastne pripraviť toto všetko v tom čase, keď sa naštartuje nový viacročný finančný rámec, teda od roku 2014, aby sme mali pripravené ako národné zdroje na začatie tohoto fondu, dúfajme aj nejaké ďalšie možné zdroje. Takisto sú indície, že aj Európska únia podporí tento fond Dunajskej iniciatívy zo svojich fondov na zdroje, zrejme sumou 5 až 7 miliónov eur, čo by na začiatok mohla byť dobrá suma na udržanie toho, čo som spomenul v začiatku, udržania teda tých mozgov v tomto regióne.